Nový zákon o odpadoch, ktorý začne platiť od 1. januára 2016, priniesol aj novelu zákona o miestnych daniach a poplatkoch za komunálny odpad. V Bojniciach sa zmeny zákona premietli do všeobecne záväzného nariadenia o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Poslanci ho schválili v rámci novembrového zasadnutia mestského zastupiteľstva. Po druhý krát v tomto roku sa konalo v Dubnickej mestskej časti 25. novembra. Novela zákona zavádza miestny poplatok za drobný stavebný odpad bez škodlivín. Doteraz mohol obyvateľ mesta priniesť takýto odpad do zberného dvora technických služieb zadarmo. Po novom bude musieť zaplatiť. Bola určená hranica, rozmedzie, v akom sa môže pohybovať sadzba tohto poplatku. Takže aj mesto Bojnice zaviedlo tento poplatok v podstate na dolnej hranici. Výška poplatku je 2 centy za kilogram drobných stavebných odpadov bez obsahu škodlivín. Tento poplatok nebudeme vyrubovať. Vlastne tvorcovia odpadu ho odvezú na zberný dvor do technických služieb, kde dostanú potvrdenie o tom množstve odpadu a potom na mestskom úrade zaplatia v hotovosti tento poplatok. Výška poplatkov za komunálny odpad sa nemení. Ročná sadzba za obyvateľa a rok je 25 eur 51 centov. Poslanci schválili všeobecne záväzné nariadenia o miestnych daniach. Nezmenené zostali sadzby dane za psa a ostatné miestne dane. Ale pri dani z nehnuteľnosti sa zvyšujú sadzby dane z pozemkov, sadzby dane zo stavieb, okrem, poviem to tak, zjednodušenie podnikateľských stavieb, a sadzby dane z bytov sa zvyšujú o 10% a tie tzv. Podnikateľské stavby, tam sa sadzba dane zvyšuje o 5%. Do VZN sa dostalo aj oslobodenie od dane za užívanie verejného priestranstva. Týka sa vyhradených priestorov pre parkovanie vozidiel na Podzámockej ulici, ktoré slúžia na nepodnikateľské účely. Oslobodení od tejto dane budú obyvatelia, ktorí tam majú trvalý pobyt a nemajú možnosť vjazdu do svojej nehnuteľnosti, nemajú garážové státie alebo garáž a teda ani nemôžu vojsť autom na svoj pozemok. To znamená, že musia parkovať na Podzámockej ulici. Doteraz vlastne si zaplatili daň za užívanie verejného priestranstva na vyhradenie priestoru na parkovanie svojich vozidiel, ale vzhľadom na to, že teda sú obmedzení v týchto možnostiach a nie je to spravodlivé voči ostatným obyvateľom, tak pre nich sa zavádza oslobodenie, ale len na jedno vozidlo, ktoré súvisí s tou predmetnou nehnuteľnosťou. Schválením prešlo i VZN o určení miesta a času zápisu dieťaťa na plnenie povinnej školskej dochádzky v základnej škole s materskou školou. Po novom sa zápis bude konať 2. aprílovú stredu v základnej škole. 35 000 eur z rezervného fondu mesta pôjde na odstránenie havarijného stavu miestnej komunikácie na Cintorínskej ulici, na ktorej vodári dodávateľsky budujú kanalizáciu. Opravu rozkopaného jazdného prúhu zaplatí vodárenská spoločnosť v zmysle projektu a druhého mesto. Použitie finančnej čiastky z rezervného fondu mesta sa premietlo i do 6. tohtoročnej úpravy rozpočtu. Zastupiteľstvo prerokovalo tiež správy o výsledkoch a podmienkach výchovno-vzdelávacej činnosti za minulý školský rok v školách a školských zariadeniach mesta. Schválilo aj požiadavku RTV Prievidza na zvýšenie ceny služieb. Zelenú dostala zmluva o spolupráci s mestom Prievidza o obstaranie generelu dopravy oboch miest. Ide o základný dokument v oblasti dopravy, ktorý bude použitý pre potreby územného plánu mesta i na podanie žiadosti o nenávratné finančné prostriedky na vybudovanie cyklotrasy. Týkať sa bude všetkých druhov dopravy vrátane MHD. Za vypracovanie generelu zaplatia Bojnice 10% a Prievidza 90% z celkových nákladov. Do rokovania sa dostala aj informácia o možnosti spolupráce s katedrou architektúry Stavebnej fakulty Slovenskej technickej univerzity. Ide o pohľad mladých ľudí na to, akým spôsobom by mohlo byť využívané plážové kúpalisko. Vyučujúci spoločne s 11 študentmi sa dostavili na tvar miesta, kde si pozreli objekt aj v súvislosti s napojením na Mestský park v Prievidzi, s využitím mimourovňového križovania popod Bojnickú cestu. A študenti vypracovávali ročníkové práce založené na vizualizácii daného prostredia. Na svete je 7 vizualizácií revitalizácie plážového kúpaliska. Vyhodnotené budú v polovici decembra v Bratislave. Prvé 3 budú aj odmenené. Chceli by sme s týmto oboznámiť aj obyvateľov mesta, nakoľko by sme chceli, aby aj oni vyjadrili svoju verejnú mienku k tomu, ktorá z týchto vizualizácií, bez ohľadu na to, ktorú my vyhodnotíme ako prvú, ktorá sa im bude najviac páčiť. A by sme chceli ísť ďalej, možno až do štádia projektovej dokumentácie. Mesto má záujem s katedrou architektúry spolupracovať aj na iných témach. Zmluva o spolupráci so školou bude predložená na decembrové rokovanie poslaneckého zboru. V hodine vyhradenej obyvateľom sa Bojničania opätovne pýtali na vybudovanie spomaľovačov na Prievidskej ulici a v mestskej časti Dubnica. Poslanec Michal Lekyr odpovedal, že sa týmto zaoberá aj stavebná komisia.
Snahou je zohnať na financovanie retardérov peniaze. Obyvatelia upozornili aj na potrebu výrubu stromov pri potoku Dubnička. Zaujímali sa o pripravovaný nový systém parkovania pri Dome kultúry, na možnosti odstránenia anténnych systémov z budov základnej a materskej školy, ktoré môžu byť škodlivé pre zdravie detí. V diskusii vystúpila aj prievidská poslankyňa Helena Dadíková, ktorá tlmočila nespokojnosť obyvateľov mestskej časti Píly v Prievidzi s hudobnými projekciami na plážovom kúpalisku počas leta. Prievidžania sa sťažujú na nadmernú hlučnosť a rušenie nočného pokoja. Zvažujú spísanie petície. Podľa slov riaditeľa technických služieb, takéto akcie tam boli toto leto 3 a boli riadne povolené. V interpeláciách poslanec Jozef Holička požiadal vedenie mesta, aby poslancov informovalo o vznikajúcich problémoch a riešilo ich spoločne s nimi. V tejto časti rokovania poslanci schválili poslanecký návrh Jozefa Barborku na zmenu a doplnenie uznesenia týkajúceho sa dotácie 11 000 eur pre zariadenie pre seniorov. Tieto peniaze budú účelovo viazané na obstaranie surovín na prípravu stravy. Interpelácia poslanca Maroša Grešnera sa týkala možného zlúčenia príspevkových organizácií a zverejnenej informácie o audite. Pýtal sa primátora, kto ho vypracoval a na základe akých podkladov. Podľa primátora to bolo v týždenníku napísané omylom. Audit vypracovaný nebol. Ekonomický prínos zlúčenia knižnice a kultúrneho centra preverila komisia mesta a zistila, že sa nič neušetrí. Poslanec Martin Kočner sa zaujímal o vybudovanie nových vchodových dverí do centra voľného času Junior. Peniaze na to boli schválené v máji. V súčasnosti podľa zamestnankyne mesta prebieha už tretie kolo verejného obstarávania. Poslanec Jozef Barborka navrhol, aby poslanci a vedenie mesta spoločne vypracovali investičný zámer a určili si priority prác pre rok 2016. Zaujímal sa tiež o vyhodnotenie ponúk na zber a nakladanie s komunálnym odpadom externou firmou a ako bude mesto v tomto smere ďalej postupovať. Poslanci krajskej samosprávy na svojom poslednom rokovaní v tomto roku schválili základný dokument kraja, rozpočet na roky 2016-2018. Rozpočet je podľa župana nastavený zodpovedne a rozvojovo. Kraj pritom nepočíta so žiadnym novým úverom, naopak splácať bude staré dlhy. Viac sa dozviete v pondelkovom regióne. Dovidenia.